Konečne nám v novom roku prišla zásoba korejskej kozmetiky. Po Vianoce sme mali naozaj sklad vypredaný, ako môžete vidieť za mnou. A konečne prišiel nový tovar, čakáme aj na ďalší, takže teraz bude tých unboxingov viac a poďme sa spolu pozrieť, čo máme v tomto prvom tohtoročnom balíčku. Čo po veľkom doplňame sú masky, tak sa poďme pozrieť na to aké. Kolagén, kaviár, lotus, ženšeň, slimačí mucín, granátové jablko, aloe vera, kamélia, kyselina hyaluronová, mango, broskyňa, kokos, avokádo, kalamondín a novinka juja. Okrem týchto látkových doplňame aj tieto hydrogélové biodance masky, momentálne žlté a zelené, ale modré a ružové sú tiež na ceste. Konečne nám prišiel aj náš obľúbený krém, ja už som to používala tento žltý, skúšala som už aj ten modrý a viem, že teraz si chcem zobrať opäť tento žltý, keď konečne prišiel, takže ak chcete vašu pleť brutálne hydratovať, ak chcete zabojovať proti vráskam a ak chcete na pleti naozaj niečo dobré, tak je to presne tento krém od značky Medipil. Toto sú tie modré, extrémne hydratačné. Ten som používala teraz a naozaj v chladnom počasí je výborný. Veľmi príjemne hydratuje, aj veľmi ľahký na pleti, takže nezanecháva vám taký ten masný pocit. Obľúbená klasika, krém s 92% filtrátom slimačieho mucínu od značky Cosrx a samozrejme k tomu nesmie chýbať aj táto esencia s 96% filtrátom slimačieho mucínu.